Všetci priaznívci nadšených, zanietených a ochotných ochotníkov si už o pár dní môžu prísť na svoje v dňoch 22. až 24. apríla, teda od soboty do pondelka, sa Slovenské komorné divadlo stane dejiskom krajskej postupovej súťaže a prehliadkou neprofesionálneho divadla dospelých a divadla mladých s názvom Turčianske javisko. Samozrejme, celá súťažná prehliadka je pre verejnosť, Ktokoľvek bude mať záujem o kvalitné neprofesionálne divadlo z nášho kraja, môže navštíviť Slovenské komorné divadlo. A tento rok sa tešíme, že máme väčší počet divadelných súborov z nášho kraja, ako to bolo po minulé roky. A predstaví sa nám až 10 súborov počas prehliadky. A predpokladám, že budeme mať aj domácich, ktorým budeme teda držať palce. Určite, v obidvoch kategóriách, aj v kategórii divadla mladých a divadla dospelých máme zastupcov z nášho regiónu. Je uh, v kategórii mladých, je to divadelný súbor Drobátka zo základnej umeleckej školy na Mudroňovej. A čo nás samozrejme teší, tento rok nás zastupujú aj v divadle dospelých. A je to divadelný súbor Štronzov z Belej Dulic. Okrem spomínaných domácich súborov svoje herecké kvality predstavia ochotnícke súbory z Byče, Čace, zo Žiliny Liptovského Mikuláša, Ružomberka a námestova. Tradíciou turčianského javiska sú aj rozborové semináre, ktoré v rámci súťažnej prehliadky absolvujú divadelné súbory s trojčlenou odbornou a naslovovzatou porotou. Z obidvoch kategórií postupujú súbory, vybrané súbory na celoštátne prehliadky. V divadle mladých je to prehliadka. Fedím, ktorá je v Tisovci každoročne a v kategórii dospelých je to Belopotockého Mikuláša každému známa udalosť neprofesionálneho divadla. Turčianské javisko, ktoré má na programe už v 8. ročník, je výbornou príležitosťou pre ochotníckých divadelníkov môcť predstaviť svoj talent, um a nadšenie pre to, čo robia. Ale zároveň je to možnosť kultúrneho vyžitia pre diváka, ktorý môže aj svojou prítomnosťou potešiť a povzbudiť do ďalšej práce ochotných ochotníkov. Je naozaj podpora, motivácia v tej činnosti, doba nie je jednoduchá a úplne je úžasné, že tí ľudia stále tvoria vo svojom voľnom čase a divadlo je naozaj časovo náročná záležitosť. Nie je to jednoduché, ale ako vidíme a uvidíme, tak je to naozaj kvalitná produkcia, ktorá bude na javisku tohto roku.